Pravdepodobne ste slepí voči svojmu obočiu. Slepota na obočie prichádza vo všetkých možných veľkostiach či tvaroch. V podstate máme veľmi skreslený pohľad na to, ako vyzerá rovnováha našej tváre voči obočiu. A je veľmi pravdepodobné, že každý z nás už zažil slepotu voči svojmu obočiu. Preto existujú spôsoby, ako skutočne vidieť realitu nášho obočia. Takže ja vám ukážem, ako správne nájsť tvár svojho obočia. Najprv sledujte zlatý pomer. Tuto je tabuľka, ktorú vytvorila Anastasia Beverly Hills a ona pomáha nájsť každému správny pomer obočia. Môžete dokonca vyskúšať tento filter na pomer obočia, ktorý je na TikToku. Tento filter v podstate hovorí, že obočie by malo začínať od strany nosa smerom hore, oblok by mal ísť z toho istého bodu smerom hore, priamo cez duhovku, keď sa pozeráte smerom dopredu. Pod by mal končiť od strany nosa smerom hore k vonkajšiemu kútiku oka. A popravde len zriedka vidím ľudí s nesprávnym umiestnením oblúka. Najčastejším problémom je, že obočie býva príliš blízko alebo naopak veľmi od seba. Alebo chvost obočia býva príliš krátky. Ďalej, farba vášho obočia. Podľa mňa je podstatne dôležitejšie, či máte správny podtón farby vášho obočia, ako to, či je príliš svetlé alebo tmavé. Takže napríklad tu je produkt, ktorý používam na moje obočie. Farba obočia by mala zodpovedať vašim korienkom vlasov, takže aj keď je ceruska dostatočne tmavá, teplý podtón farby by na obočí vyzeral neprirodzene. Vyváženie hrubky vášho obočia. Všeobecné pravidlo, ktoré odporúčam, je nezdvojnásobiť hrubku obočia a taktiež ho nestenšiť na polovicu. A nakoniec, prosím, nevytrhávajte. Samozrejme, ak sú menšie chlopky rozlietané popri obočí, môžete, ale je podstatne lepšie pri úprave obočia použiť radšej žiletku. Týmto spôsobom môžu vlasové folikuly zostať na mieste a ďalej rásť. V porovnaní s vytrhávaním, kvôli čomu majú väčšina našich mám už navždy celkom tenké obočie. A ja dúfam, že sa vám video páčilo.